tak to znie na hlavu, ale akože má to svoju logiku všetko. Iba Boh ťa môže súdiť. Boh povedal, že mi to zaplatí. Tak to vyprávajú všetky zlatkopky. Démoni sa boja iba jedného. Povieš mu, sadni. Niekoho zavazali o postel, chcel sa rozšklbať. Hej, a potom ťa chce zmlátiť. Oni všetci chodzá kemne. Aj na kávu chodzá, aj na bar, čo si dáme. A nič horšie sa mi stať nemohlo. Naval prachy! Mám len drobné. Tak nič! Ešte není 10 rokov odtedy a zavreli by ma. Vypadá to jak cecek. Absolútne nemáš poňatia o tom, čo sme tam robili. Ako si vyhral na KOT najviac. Ty by si k nám zapadla do partie úplne. Prajem vám krásny, milý, ústretový, slnečný, priaznivý deň, kuriatka. Práve ste si zapli najnovší diel relácie, ktorá sa volá Jedelbých. Po mojej lavici už stojí Veronika, alias divoká tvorkina. Vítaj. Ahoj, ďakujem. A povedz, že čo si vybrala ty. Ja by som jedla žihľavu. Čiže máme žihlavu ako hlavnú ingredienciu a niečo sme z toho vymysleli. Teda ja som niečo z toho vymyslel a nejako si to porobíme. To je tvoje obľúbené jedlo, že žihlava? Akože No určite. to len je jedlo, no. Že... No je to jedlo. No, dobre. Špenát je jedlo, žihľava je jedlo. Áno. Prečo zrovna toto? Prhlavé. Lebo je veľmi dostupná, väčšinou všade sa dá nazbierať a je extrémne vyživná a chutná. A prhly. A prhly, no, tak to je taký vedlejší efekt. Podľa mňa sa baví to. Generálny partner tejto relácie je Kema.sk. Gastrotechnológie zajtrajška. Dobre, poďme na to. Takže budeme potrebovať žihľavu, cviklu, predpokladám, že už uvarenú, Áno, predvarenú. parmezán, maslo, cibuľu a cesnak, rikotu, vajíčka, verím, že voľný chov, Áno. múka, himalajská soľ, super, a cvikový prášok a pinové oriešky. A rozmarín samozrejme. Výborňacké. Prvá vec, čo si spravíme, urobíme si cesto. Mohla by si predstaviť v krátkosti ľuďom, že čo si vlastne ty zač? Tak akože ja mám internetové dve identity, No, ale v skutočnosti všetko tvorím ja, samozrejme. áno. Tak väčšina ľudí asi si ma najviac pamätá kvôli môjmu kresťanskému obsahu, ktorý stále robím. No ale tým, že ma zaujíma aj zdravý životný štýl, tak vlastne preto aj žihľavujem, aj všetko možné vyrábam si domácu kozmetiku a som fyzioterapeut ešte k tomu. Takže toto sú všetky veci, ktoré ma zaujímajú a ktorým sa venujem a ktoré žijem. Ešte pomáham aj iným ľuďom s obsahom, že buď iným robím siete, alebo zároveň aj učím iných ľudí, ako robiť sieťa, videá, všeobecne tvorbu obsahu. No a teraz si sa musíš vyklepnúť 5 vajíčok. No toto bude trapas. Prečo? Akože s vajíčkami robím, len akože... Toto je mega blbé, ale... A viem, že všetci to robia normálne, ale ja si to... Nie som kuchár, takže... My ťa tu nejdeme súdiť. Dobre. Lebo iba Boh ťa môže súdiť. To je milé. Máme 5. No. Trošičku ich môžeš posoliť. Ja sa ťa sem tam chytím, nevadí ti to, že? Čo? Že... Ja som nepočula, ja Čo? som bola... Takže chytiť a obchytkávať, to sú dve veci, takže také, že štuchneš, že to robíš zle. Mne to je vlastne jedno. Dobre. Jak si sa dostala k tomu, jak velebíš toho Boha a tak? Akože ja som vždy verila v Boha a vždy som hľadala zmysel života. Od malička si bola k tomu vedená? Akože hej, len to, čo ma mama akože nutila robiť, že chodiť do kostola, nebolo úplne podľa môjho gusta. Ja som vyslovene bola človek, ktorý hľadal Boha, že to je. Ty nechodíš do kostola? Ja som kresťan, ja sa riadím hlavne Bibliou. Keď človek, akože ja to vidím tak, že keď sa riadiš Bibliou, tak no akože veľa vecí s katolíckymi doktrínami nesedí jednoducho. Doktrínami? To je jak latrína? Máš ľudí, ktorí nasledujú viacej tradíciu a to, čo učia ľudia, a potom máš ľudí, ktorí chcú mať viac to, čo povedal Boh v svojom slove. A potom sú isté veci, kde si to protirečí a musíš si vybrať, že buď idem s tým, čo povedal tento človek, alebo idem s tým, čo hovorí Boh a Biblia. Keď nesúhlašíš ani s tým, ani s tým. Tak človek má právo nesúhlasiť. Kedy si k tomu došla? Že aký vek to bol taký ten zlomový, že 17 áno, som sa toto rozhodla chcem. pre Ježiša. Od 17 som takáto, že idem za Ježišom. A dovtedy? Dovtedy som bola v ezoterike, šamanizme, čarodenníctvo a fakt som robila rôzne energie, rituály a liečenia, kvantová energia. Mala si aj nejaké drogy? To nie. Nejakú žabu alebo také nie. niečo? To nie. Ne? Takže reálne v živote som sa ani raz neopila, nemala som žiadnu drogu, ani ľahkú nejakú a ani cigaretu som nemala v ústach. Nuda. Úplne. Ja som rôzne veci zakúsila za môj život, že čo všetko je možné. Lebo som videla, že reálne je tu niečo, ako sa hovorí, medzi nebom a zemou. Tým, že som to hľadala bez Boha, že by som ho poznala, tak vlastne preto som sa skoro zabila skokom z útesu. A to Akože násilu? už mi tak šíbalo, keď to poviem tak blbosť z ezoteriky. Čiže ja som si raz šla v Grécku zabehať a to som už mala medailu na majstra sveta. Kvázi by človek povedal, že dievča má vybavené úžasný život, otvoria sa ďalšie dvere a ja som bola taká, že môj život nemá zmysel, môžem byť úspešná, neviem čo a
nič. A vlastne som bola také, že idem skočiť. Takže ten bol taký prvý taký zlom v mojom živote, kde som niekto ma vyslovene zastavil. Som videla pri sebe bielú postavu. Ja som vedela, že to je Ježiš, ale ja som neverila v Ježiša tak ako dnes. Jak akože došiel, že víš čo, že... Ale akože fakt, že som bola také, že idem skočiť a zrazu som videla periférne pri sebe, že niekto pri mne stal. A ja som, neviem ako, ale ja som vo vnútri vedela, že to je Ježiš. Velice nerad ťa prerušujem kurátko. Som rád, že kúkaš toto videjko, ale keby si chcel vidieť celé video v nezostrihanej verzii, tak si ho môžeš kúknúť na klub.stricofilip.sk. Menili sme chuť vína. Mali sme z lacného vína urobiť... Áno. A ja som veľmi dobre počula démonov. Ten démon ich zmlatil, že ušli nahy. Koľko sa dalo na Slovensku vymetať z takých EZO akcií, tak som sa snažila. Sú ľudia, ktorí sú ťažšie milovateľmi. Mercedes. Ja som mala rôzne myšlienky. Keď som mala 12, som sa chcela dosobačiť s obsom. A okrem toho, kurátko, že tam máš celé videá v plnej dĺžke s takými vecami, čo sme nemohli normálne povedať, tak tam máš o jedno video navyše, ktoré sa uverejní budúci týden. A okrem toho tam budem dávať ešte aj moje ďalšie videá, Streets Life, alebo hociaké videá, čo nás napadnú. Či sa nepredstavil? Nie. Ani nepozdravil, ani nič. Nie, ale akože fakt som cítila, že respektíve, že cítila, som fakt, že vedela, chápeš, že máš nejaké to vedenie, že vieš. No však vieš, no však sú nejaké veci, čo akože víš, že určite, že to je takto. To bol taký prvý zlomový bod, ale ešte chvíľu potom trvalo, než som spoznala Ježiša naozaj. A ja viem aj prečo to spravil, lebo potom sa chcel zebrať na dovolenku. Akože ľudia si robia srandu, ale to nie na dovolenku. Ja som išla reálne niekde a dobre, raz som šla na také, ja to som nazvala, že rande s Ježišom, že skrátka, niekto by to nazval, že ak sa to hovorí solo date, ale skrátka ja som išla s Ježišom, takže to bol Jesus date. No a akorát tam sa stalo, že fakt mi vyslovene Boh povedal, že mi to zaplatí. A ja som bola Jak ti to povedal? To si pamätám dodnes. Že ne tak, že ja to zaberem. Nemala si námietky? Ani nič? No, ja som mala námietky, že... Že ne, že to nemôžeš toľko... Ja som to brala tak, že to je myslené tak, že skrátka prídem domov, budem mať možno nového klienta, alebo že budem mať nejakú väčšiu zákazku, viac finančne ohodnotenú a že vlastne týmto štýlom kvázi mi to zaplatí. No a potom na nasledujúci deň som zmeškala, ja som nezmeškala lietadlo, mali nejaký problém. No a vlastne prišla mi potom kompenzácia cez Ryanair. Nemohla to byť ako ozaj, že náhoda? No nebola, lebo mne sa bežne nedieje, že lietadlá meškajú a kompenzácia. Väčšine ľudí sa to nedieje, no, že aj keď meškajú, že nedojde im kompenzácia. To ja som sa chcel opýtať, že či sa necítiš ako zlatokopka, víš, alebo tak. Akože ľudia niektorí robia srandu, ale reálne ja nežijem pre Ježiša, že čo za to môžem dostať, alebo čo od neho môžem dostať. Ja žijem pre neho a veľakrát sa mi deje. Tak to vyprávajú všetky zlatokopky. Tohto pomaličky budeme robiť cesto. Áno, však ja viem, čakám, že budeš ty, aby som varila, takže ja som taká, že nechcem, aby si bol taký, že Veronika, ty tu rozprávaš a nerobíš. Ale mňa to veľmi zaujíma, že čo mi to vyprávaš. Ja som len rada. Ten cviklový prášek, že nejak ho to proste, že poprašíme a urobíme to tak. A to idem teraz zmiešať všetko. Áno, toto všetko budeš miešať dokopy, do jednej veľkej hmoty. Dobre, a pomaličky tam môžeme zhrnávať tú múku, potom budeme používať toto. Dobre, čiže vyprávaš sa s Bohem, berete sa na dovolenky. Čo si kúpil naposledy? Som vnímala, že mám ísť na misie do Brazíliu. Do Brazílie na misiu. Ja som bola také, že bože, pôjdem, ale vtedy som riešila nejaké finančné veci, že toho bolo strašne veľa na jednu krátku dobu. Tak som povedala, že bože, pôjdem, ale musíš to vyriešiť za mňa. Bolo to tak, že fakt mi to Boh zaplatil a vlastne tak som išla. Toto urobím túto prvú vec a už potom ideš ty s rukami, dobre? To máš zástupný s Ježišem? Akože hej. Že keď nevyprávate spolu, len ťa požiadal teraz. By som ti to nebola hovorila ani. Zebrať na dovolenku, víš. Ale keď si sa opýtal, tak zase nemôžem klamať. No. Ne, to sa nerobí. Ježiš preboha. Akože ja viem, že keď to takto znie na hlavu, ale akože má to svoju logiku všetko. Čakáme. 6.5 hours later. Čiže si nikdy nevidela porno žiadne? Ani omylom? Ani omylom. Fakt? Ne, nedošla taká stránka pomedzi... Nie, ja som hovorím, ja som nič neriešila, potom od 12 som riešila intenzívne ezoteriku, takže som bola tým tak zahltená, že ja som preto nechodila ani na party, ani nič, neriešila chalanu, lebo ja som bola úplne pohltená ezoterikou. No a potom som mala 17, 18 a som už bola s Ježišom, takže už som to zase neriešila. Ani také nejaké myšlenky, také nemáš také? Akože nehovorím, že som nemala nejaké pokušenia a tak, ale som... Jaké si mala? Akože, chápeš, že vieš sa dostať do nejakého stavu, keď si vo vzťahu, že začnú ti chodiť blbé myšlienky. Čiže si mala vzťah? Hej, mala som nejaké vzťahy. Ale ja o tých veciach nehovorím, lebo mi to príde také, že zbytočné. Ale teda tam som ako keby roznietila, nazvime to tak, ako Biblia hovorí, sexualitu. A potom som si musela aj uspať. A teraz je uspatá a som spokojná. Že muž a žena, keď sa zoberú, tak sú byť iba spolu a chcú aj sexualitu všetko mať veľmi exkluzívne iba pre seba a nerozdávať sa iným. Akože dneska je OnlyFans, vieš, čiže... No, dobre, ale akože povedzme za takých ideálnych predpokladov, tak ako to
by mohlo byť, tak vlastne ale tým pádom hovoríš všetkým iným nie. A buď to bereš tak, že ja som teraz obmedzený, alebo ty si fakt vedome urobil to rozhodnutie, že ty chceš byť s tou ženou v tom manželstve a jednoducho si spokojný s tým, že budeš iba s ňou povedzme aj po tej sexuálnej oblasti. A nebereš to teda, že teraz trpíš, že nemôžeš ísť do klubu za neviem akými ženami, chápeš? Zraz všetci chlapí, čo sú pod papučou. Som sa im chcel ísť vysmiať, ale ma nepustila žena. Čiže s Ježišom je to rovnaké, že keď sa už pre neho rozhodneš, tak to nie je o tom, že ja sú teraz smutná, že ja nemôžem robiť toto a toto. Ona by si bola smutná, keď sa bere na dovolenky. Vysvetľuj, kľudne. To znamená, že nebudeš nikým po sexuálnej stránke, kto nie je tvoj manžel alebo tá manželka. To je hnus. Ale zároveň Ježiš definuje smilstvo už to, že keď sa pozrieš na ženu a už máš nejakú predstavu, čo by si s ňou chcel robiť. Ešte hnusnejšie. No, tak aj to Ježiš definuje za smilstvo. A presne, pod tým pádom aj všetky OnlyFansy a pornografia, neviem čo všetko ešte ľudia. To je ešte hnusnejšie, lebo za to pýtajú 12 €. Vidím, si ako ťa nechcela táto téma urobiť toto? Ježišovi OnlyFans. Nie. Ne? No, upratali sme. Čarob. Pekne. Čary, bam. Teraz ideme robiť to, že vlastne na cibulke urobíme tú žihlavu. Žihlavu hovoríš, alebo prhlava hovoríš? Ja hovorím žihľava. Ja to hovorím ešte aj tak tvrdo poľsky žihlava, alebo kopšiva. Kopšiva? Jo, hajzle, hovne. Ideme do toho. Takže žihlavu idem krájať? Najprv cibulu. Cibulu. Áno. Fú, ale akože to fakt, takto ťažko som ešte nikdy nekrájala cibulu. A ešte poďme na plátky cesnak, nech si ho nachystáme. Rob jemnučké plátky. Šikulka. Nepripadám si tak. Ja varím podľa seba a som sa nikdy neučila a už teraz by som sa chcela, takže... Čo Teraz varíš najradšej? Ja väčšinou jedávam šalaty a strukoviny. Teraz som začala jesť mäso a steak som sa kvázi naučila robiť. Kedy ťa napadlo, že začneš proste, že sa pásť venku? No, napadalo to keď som bola vegetarián, že zarytý 5 rokov a som mala fakt málo železa a tak. A som to riešila rôznymi, že cvikla, špenát a potom som zistila, aká je realita výživová. No. A tak som začala hľadať, keďže lieky mi robili špatne a som ich nechcela jesť ako správny ekobio zdravý človek. No a takto som zistila nejako omylom, že žihlava má železo. A veľa cečka. A o mnoho viac než špenát. Tak som povedala, že idem to vyskúšať. No a takto začala moja cesta pasenia sa. Sa to potom vyvinulo aj v kozmetiku a už potom vlastne to bola už celkovo životná revolúcia. A jak tomu došlo? Že čo? Sa napadlo, že tento zím? No pozerala som YouTube a hľadala som, že čo má nejakú vyššiu výživovú hodnotu čo do železa. A takto mi nejako to vyhodilo, už neviem čo. Žihlavu, tak si išla a otrhla si a dala si si? No išla som si urobiť smoothie z toho. Ja som jednu dobu bola veľmi na smoothie a potom som zistila, že s tým sa dá robiť špenát a tak ďalej a odšťavovať sa to dá. Vysušiť, urobiť si prášok, v zime si hodiť do ovsenej kaše. No a takto ti to začalo hneď aj chutiť. Ja ti poviem pravdu, že ja neviem, jak chutí žihlava. Ja som to nikdy nejedol. To sú jak špenát. Akože môžeš povedať, špenát nemá nejakú špecifickú chuť. No však práve. Bola si vegetariánka, preto si začala jesť bylinky. Áno. Zjedla si niekedy takú bylinku, že čo ti spôsobila nejaké ťažkosti? To som bola vždy opatrná, že nie je to, čo nepoznám. Akože to je všetko si vyhľadáš dopredu. Akože je to fakt dôležité, hlavne, lebo sú niektoré druhy, čo sú fakt jedovaté, že človek by fakt mohol zomrieť, keď si to dá, takže akože to nie je sranda. Môžeme to tam prehrnúť? Do toho. Ktorú bylinku máš úplne že najradšej? Je to žihlava? Akože žihlava vždy je v mojich prvých, ale napríklad mám extrémne rada koziu nohu a hviezdicu. Kozia noha to čo? Chutí to ako petržlenová vňať, zmiešaná ako stopkový zeler. Dávam veľa korenia, šimla a dajme sol. Neviem koľko. Stačí. A ty vidíš démonov? Akože občas ich stretnem, ale ich nevyhľadávam. Kde? Jednote? Akože démoni sú, chápeš, že to je duchovná bytosť, ktorá hoci kde chodí, takže teoreticky aj tu môže byť nejaký, ale keď ma otravujú, alebo keď niečo sa deje, tak ich riešim, ale ináč neriešim démonov. Na čo? Na čo by som s nimi strácala čas? A jakého najhoršieho démona si odehnala? Skôr by som to tak povedala, že keď je nejaká situácia, ktorá vyžaduje vyhnatie démonov všeobecne. Čiže ty funguješ akože jak vymietač? Akože každý kresťan by mal vyhnať démonov. To Ježiš povedal, to je job description kresťana. A ty si už vyhnala nejakých démonov? Jasné. Ty si vlastne jak Konstantín. Akože teraz sa bavíme o tom, že niekoho niečo posadlo a ty si tam došla? Akože aj také, že presne, že normálne človek z normálneho ho prepne, že je úplne iná osoba, začne na teba hovoriť hlasom, ktorý nie je jeho, začne byť agresívny, že ťa chce doslova zmlátiť, už som mala aj tak. A čo si s tým robila? No tak vyženieš démonov, no. Jak? Démoni sa boja iba jedného, mena Ježiš, takže keď človek rozumie autoritu v Kristovi, kráča v nej a má vieru, tak musia ho tí démoni počúvať. Čiže ty si exorcista? No áno, tak by sme to mohli najlepšie tvojim slovníkom povedať, že to pochopíš, no. Že myslíš si, že knižky o Harry Potteri, že by mali byť zakázané?
Akože nehovorím, že zakázané, ale sú isté veci, ktoré keď človek robí, môže pozývať démonov do svojho života. A toto je jedna z nich Harry Potter? Určite áno. Ty nerada kúkaš Harryho Pottera? No ja ho ani nekúkam. Ja si nevidela ani. Videla som všetko. Pokým som ešte nebola kresťan, tak ja som veľmi fičela, ako som ti spomenula, na tých všetkých upírskych veciach Harry Potter. Preto o tom viem, lebo ja som fakt binge-watchovala to vo veľkom. Práve mi, jak to prebieha, keď vyháňaš toho démona. Chcem vedieť, že či to je z toho filmu Konstantín. Niekoho zavazali do postele, chcel sa rozklbať a ty si došla. Nie, The sun and the whole... Keď máš autoritu, si zjednodušene povedané, predstav si, že máš psa, nepočúva. Nemusíš kričať, musíš mať ale autoritu. Povieš mu, sadni a očakávaš, že sadne a on ťa má počúvnuť. Keby si videla môjho psa, tak úplne ináč vyprávaš. Tak mala som také zážitky, vieš, že povieš démonovi, aby odišiel a on nechce a potom sa... Čo mi povieš, že ne? No, hej, a potom ťa chce zmlátiť, takže... A víš sa brániť? No to s ním sa, ak je niekto naozaj sériu, ale fakt, že to není sranda, že keď je niekto fakt posadnutý, tak to není sranda, že nemôže to robiť hocikdo. Vidíš to na človeku? Aj v Biblii vidíš, áno, ale aj v Biblii vidíš príklad, kde... Že taká tá scéna, ktorú ja mám v hlave, že niekto je priputaný o postel áno, ale ty vidíš, a to sa ti nestalo. No ja by som človeka nepripútala, lebo na čo? Ty nie, že už dojdeš aj priputaný. Až takýto extrém som nemala. A chápeš, tak, lebo sú povedzme aj isté štádia posadnutia, chápeš, že máš jednoduchšie vyháňanie, ktoré sa ako to je málo zradu. Dajme na bok. Potom máme hotové. Voní pekne, úplne jak špenát. Mne to chutí, no ja mám rada takéto. Hovorím, že možno sa konvertuješ a budeš aj ty sa pás na žihľave. Keby si vedela, koľko ja masa pojím. Ale však to maso potrebuje aj niečo zelené. Ja mám dosť zeleného. Ty vidíš, že niekto má démona v sebe? Akože takto, že každý človek vie byť pod vplyvom démona. A ja som? Vplyv démona je už to, že máš s niečím, s niečím fakt, že problém. Ja neviem, že napríklad, keď človek je alkoholik, tak v podstate nehovorím, že on si to sám nevybudil tým, že začal piť a piť, že už tam nie je aj fyzicky, že závislosť, ale už vie za tým byť aj nejaký duch. Alebo keď človek má vyslovene nejaký problém, že teraz myslím psychicky, to je najčastejšie, tak reálne má problémy aj s démonmi. Jasné, že tam vplýva aj zranenia, aj tá mentalita. A ty vieš to vyhodzi z toho človeka? No tak akože kresťania všeobecne sú povolaní oslobodzovať ľudí, ale sú isté veci, ktoré človek alebo ja, alebo ale to nie je tak, že ty dojdeš a urobíš, že tá už všetko dobré a tak hotovo. V niektorých prípadoch je to hotovo, ale v mnohých prípadoch nie, že by to nestačilo, ale skrátka, keď ty robíš niečo, čo pozýva aj tých duchov, tak ty potrebuješ aj zmeniť to, čo robíš, ináč to potom bude ešte horšie. Ja mám takto, že takú bránu veľkú v sebe, že veľkom všetci duchové. A oni všetci chodzá ke mne. Aj na kávu chodzá, aj na bar, čo si dáme. Víš ako? Ale akože seriózne, kebyže fakt máš nejakú fakt skúsenosť demonickú. Akože ja úplne chápem tvoj humor a som na rovnakej vlne, len to chcem poukázať, že keď fakt sa stretneš s niečím demonickým, tak už ti všetko nie je jedno, lebo fakt vidíš, že toto fakt nie je sranda, že to sú fakt že seriózne veci. Ale chápem, že tu sme na takej funny rovine, tak s tebou som na jednej rovine. Keď si ma videla v Las Vegas, tak by si pochopila, že to bolo v absolútnej rovine a nič horšie sa mi stať nemohlo. Akože mal si nejakú reálne, že demonickú nejakú túto? To by ma zaujímalo. Aj veľa ľudí, ale nemôžem to hovoriť, lebo ešte nie 10 rokov odtedy a zavreli by ma. Víš, jak to je? Ty by si k nám zapadla do partie úplne. Akože vám to príde smiešne, ale ja dokážem si zrozumieť s každým. Akože a Ježiš bol tiež tým známy, keď to poviem tak sprosto, že on chodil jesť a trávil čas s hriešnikmi a oni ho mali radi, lebo on akože jasné, že chceli ísť vyviesť z toho, ale nebolo to také, že on ich súdil a skrátka išiel iba ich mal rád a bola tam iba tá jeho prítomnosť a to spôsobilo, že tí ľudia boli viac a viac otvorení. Potom bol se mnou Ježiš a volá sa Kubo. Ja akože takto, že ja keď sa na to pozerám z tvojej perspektívy, preto sa usmievam a smejem, lebo ja to chápem, ako to myslíš. Koľko si vyhrala na KOT najviac? Na čo? Automaty si nehrala též? Nie. Nikdy? Ne. Drogy si nebrala též? Nikdy? Ja narážam na tie duchovné veci, nie na tvoje skúsenosti, ktoré nemám. Však to je duchovné, sa bavíme. Však o tomto, že ty démoni, ne? To je ono. Hej, ale chápeš, to nie je, že démon zoberie tvoju ruku a tu hraj automat, stlač tlačidlo. No je to presne takto, úplne presné. A ešte si podá takto stovku. Zeber to rikotu. No. Tam. Ja to tam dám, ale áno, pochopila som. Jak chceš. Vypadá to jak cecek. Každý vidí, čo chce. Tak som hriech urobil, že? Ja sa na veci inak pozerám. To jak vypadá? Ja by som to takto povedala Ježišovými slovami, že čo ti to pripomína? Čistému, mne to pripomína rikotu.
ale človek, keď má iný typ zmýšľania, tak v tom vidí niečo iné, chápeš? Takže ty, keď veľa nad takými vecami rozmýšľaš, tak ja chápem, že ty niečo vidíš a ti to pripomenie. Teraz pozri. Ja tak nerozmýšľam, tak mi pozri, to že teraz si vysvetlím ti, že No. moje rozmýšľanie. Ja som kúkal na teba a rozmýšľal som o Bohu. A teraz som si zebral rikotu do ruky, otvoril som to a že drb. Ale to je to, že ty tak No, rozmýšľaš. rikota. Ale to je tvoj spôsob, ale to nie je iba o tejto konverzácii o Bohu, ty tak všeobecne rozmýšľaš a preto to tam vidíš. Dáme tam jedno vajíčko. No. Dobre? A pozri sa, že takto rozumieme, ja neviem, či si to myslela. To som presne či si to myslela takto. Áno. Si to myslela? Áno, no. Dobre, toto dáme do chladničky a ideme tahať cesto a ideme plniť. Kúka, aké pekné cesto Je, no. si urobila. No díky, že mi dávaš kredit. Jak dobre, že? Poď, daj to na poli. Ešte som toto nemala v ruke, takže nepoškrabem to. Váce veci si nemala ešte v ruke. Teraz budeme robiť to, že vlastne toto sa pokúsime splásnuť to tak, aby sme to vedeli dať do toho stroja. Čiže budeme robiť toto. Je tak? On to rozťahuje za teba. Áno. A ja som si myslela, že to je iba kraj, neviem. To je geniálne. Ja som myslela, že to budeme ručne valkovať, neviem ako, tak toto je... Nie, máme sponzora, firmu Kema. Ona nám zaobstarala toto. Bomba. Najdlhšie cesto, aké som kedy v živote držala. Nikdy ťa nelákalo ani skúsiť, že také nejaké, keď si robila tie ezoterické veci, že títo drogy, ak sú... Že vieš, ktoré ako keby myslím. vždy som mala voči tomu rešpekt. Viem, že ayahuasca bola veľmi populárna svojde. Áno. Takže akože mňa tie zážitky lákali, ale vedela som, že to nie je až také bezpečné, ako sa javí. Či sa tomu vyhla. Hej. Chápem. Ale vyhľadávala som také zážitky. Akože viem si predstaviť, že by som bola schopná ísť niekde do Peru. Prečo si do toho neišla? Tak vtedy som nemala ešte ani 18 a bolo by to aj komplikované, ale koľko sa dalo na Slovensku vymetať takých EZO akcií, tak som sa snažila. No a teraz pomedzi to všetko popritlačaj. To som sa chcela opýtať, to máš proti urieknutiu? To červené, či to je niečo iné? To mám od Kiriho. To je akéby proti urieknutiu, lebo on je hrdzavý. Daj Kiri, ale To ani nechceš vedieť. Teraz som urieknutý? Nemôžeš mi z toho vyhodziť diabla? Aj to robíš? Vysvecuješ? dá sa posvetiť priestor, ale No. v konečnom dôsledku je tak závažiť, čo človek robí a ako. Teraz nehovorím, že varenie, nehovorím, že je zlé, ale hovorím teraz Ale- všeobecne. Aby som ti ukázal v Dúbravke. Takže ja tu môžem požehnať, ale ty No. keď tu začneš tu variť tieto veci, tak budeš priťahovať démonov. Tak chápeš, potom ani Vodka. nemusíš. Takže akože môže A to to skôr môžeš mať, chodiť každý skôr to týždeň. môže mať vplyv opačný, že ti to bude ničiť tvoj biznis. Mám kamaráta, ktorý jednému človeku zrujnoval biznis, lebo mal biznis založený na takých nie veľmi dobrých veciach, tak on to preklial v mene Ježiš a do krátkej doby to skrachovalo, čo predtým to prosperovalo. Čiže ho zebrali. Čo ja viem? No skrátka to skrachovalo. Určite ho zebrali. Nevíš meno? A jak som sa bál, že keď budem hrešiť, že pôjdeš preč. A potom som sa bál, že keď poviem pri tebe, že Parenku mali dole hlavu obesenú, že dom na blesk. A nestalo sa to, vidíš ani teraz. Teraz ti akože dávam street credit. Akože Jak to je dobre. môj cieľ, chápeš? Street Poznali z credit, toho. tak to vedľa tabak Všetko. musíš urobiť cez den. Moment, dojde, že všetky peniaze nech si dajú. V mene Božom. To sa stalo na mojej ulici. A vím aj kto? Mišo Noga. A to došiel, že naval prachy! Že kričal, že mám len drobné. Tak nič! A išiel. Zapalím si toto a už nám zoverala voda, čiže na najjemnejší plamen si dáme roztopiť takto masla, do ktorého dáme stonek a dáme tam cesnak. Ježiš, jak dobre. Dám to do tohto. Je, že jak sa robí ten steak, že nakoniec Presne. sa... Že vlastne ich len trojlinku dotiahnem v tom masle. No a máme hotovo. A toto bude len chvíľa, minútka. Dobre, že? Kúkaj, jak stejčik. To, čo mi nikdy nejde, je presne toto styling. To je... Plating. Ešte by sa tam hodilo niečo zelené a už by to bolo úplne ideálne. To by malo presne taký vibe prírodný. Toto je výtvor. Dosť dobrý, no. Okoštuj. Tak. Na to som zvedavý, že jak to vyzerá to vnútro. Červená, Ježiš, jak to Moja dobre vyzerá. obľúbená kombinácia, ale akože toto fakt vyzerá dobre. Dosť dobre, že? Dobrú chuť. Jediné, čo nerada sa popalujem. No, trošku tam bude to vrele. Kebyže si odmyslím tú horúčavu, to je to šialene dobré. Akože vážne. Toto je tvoje nové najobľúbenejšie jedlo. Akože môže byť, kľudne. Ďakujem ti, že si bola v tejto show. My sa o tebe veľa dozvedeli. Čo by si chcela odkázať? Verím, že ste mali s nami zabavu a že ste teraz aj zmotivovaní možno niečo vyskúšať zo žihľavy. Že vás to možno tak milo prekvapí ako túto kolegu. A napíš mi do komentára, kedy si naposledy stretol Ježiša. Ideálne by to bol životný štýl. Hej! Keď sa ti páčilo toto video, tak daj like, odber a zdieľaj to medzi svojich priateľov. Do komentára mi môžeš napísať, koho by si chcel vidieť ako ďalšieho hostia. A už teraz si môžeš kúpiť merch, jedelbých a zástery, aby ti dobre varilo. Všetko dobré. Ďakujem. Chlapi, sorry, ale toto je
Toto je úplne... Toto sa stáva v normálnej produkcie. Ty si ten, čo robil pre tú Markizu? Zebere meč a ide lámať na bezdomovcov. Hej no. Prečo to robí? Lebo však vadia mu. Do 4. som ho videl z auta. Toto je ukázal, že díky si frajer. Juraj, poznáme sa roky. No, tak sa mi Ste nevyprávajú. Toto je, keď to zrežeš, ne, otočíš to a nabubleš to.